Kamaráti, priatelia, ja vás vítam pri ďalšej kávičke s expertom. Verím, že aj našej, ale aj vašej obľúbenej a vidíte mňa extra vysmiatého, lebo dnešná téma mi bude opäť veľmi, veľmi blízka. Je tu Hanis a Matúš, tak to znamená jedine Chelsea FC. Že či ďalej s Mareskom alebo bez Maresku. Ako by ste teda, Hanis, aj ty charakterizovali ten výkon Chelsea proti Liverpoolu? Pretože ja vysvetlím teda, prečo som si myslel, že bol najlepší v sezóne, tak ma zaujíma tvoj názor, že či to bolo tou nekvalitou Liverpoolu, že tam urobil 6 zmien, rozbúral celú kostru Arne Slot, alebo ako by si to opísal ty? Ty môžeš stavať s tým na takomto niečom? Vieš, nechcem byť zlý, absolútne, hej, že bodaj by bol fit, bodaj by bol zdravý a bodaj by sa ukázalo, že sme vedeli, prečo sme ho ukradli tomu Liverpoolu, hej, ale to neoklameš. Hold, keď si 2 roky non-stop zranený, tak niečo je zle. Čo potrebuje Chelsea zlepšiť? Už sme spomínali, že nejakého skúseného hráča, aby to 19-bodové manko pre nasledujúcu sezónu na špicu bolo povedzme na úrovni 5-6 bodov, aby tam bola nejaká reálna šanca.